Dobrý deň, milí priatelia. V tomto výučbovom videu si vysvetlíme, čo je to zlomok. Zlomky sú učivom 7. ročníka na základnej škole, takže vítam prevažne vás, milí siedmaci. V tomto videu sa vám pokúsim vysvetliť, kde vôbec využívame zlomky v reálnom živote, ako zlomok sme schopní zapísať a ako ho správne prečítať. Začneme tým prvým, kde by sme vlastne mohli využívať zlomky v reálnom živote. Keď si predstavíš futbalový zápas, tak predsa vie, že ten futbalový zápas sa delí na dva polčasy. A zároveň ten jeden polčas je ako keby polovicou toho zápasu. Áno? Čiže polovica. Hneď prvá časť, alebo prvá nejaká taká oblasť, kde máme možnosť sa stretnúť so zlomkom. Poďme na hokej. Vieš, že hokej má tri tretiny. Prvá tretina, druhá tretina, tretia tretina. Takisto zase nejaké zlomky. Áno? Prvá, druhá, tretia tretina a tak ďalej. Keď si predstavíš nejaký basketbal, tak viete, že v basketbale zase máme nejaké štvrtiny. Hej, prvá, druhá, tretia, štvrtá, štvrtina. Takže v športe určite máte možnosť stretnúť sa so zlomkami, ale nie je to iba šport. Aj varenie, keď si predstavíš, že napríklad mama upečie nejaký koláč, hej, alebo otec, rozrežú ho, dajú ti nejakú časť, dajme tomu, že by ten koláč celý rozrezali, dajme tomu na 16 kúskov, tak ty si vezmeš jeden, tak si zobral jednu šestnástinu toho zlomku. Aby sme tie zlomky vedeli správne zapisovať, tak keď si predstavíš, dajme tomu, tú jednu šestnástinu toho koláča, ktorú sme hovorili, tak ty ten zlomok jedna šestnástina musíš zapísať takto. Áno? Toto, čo je ako keby hore to číslo, keď to tak nematematicky poviem, tak je tzv. Čitateľ. Áno, čitateľ. Bacha, nemýli si to s činiteľom, pretože vie, že činiteľ je, to je jednotlivý člen pri tom násobení čísel. Áno? Toto, čo je hore, tzv. Čitateľ. Hej? Úzko to je spojené samozrejme, keď čítaš v knižnici, tak si čitateľ. Hej? No, toto, čo je ako keby dole, tak nazveme, že je tzv. Menovateľ. Áno, menovateľ. Zase ide to aj podľa abecedy. Áno, č, m, hej, čitateľ, menovateľ. A čitateľa od menovateľa oddeluje táto čiara, ktorú tu máme, a to je tzv. Zlomková čiara. Áno, zlomková čiara. Aby si to vedel správne prečítať, tak jedna šestnástina, ten menovateľ, ktorý tu máš dole ako keby, tak ti zároveň určuje, že na koľko rovnakých častí máš rozdelený ten celok. Napríklad ten koláč, áno? Mama alebo otec upiekli, nož rozrezali ho a nejakým spôsobom na rovnakých 16 častí. Podotýkam tých 16, ten počet častí, musia to byť rovnaké časti. Áno, nie, že jeden by bol obrovský a druhý iba taký maličký, ale toto číslo, ktoré je v menovateli, ti udáva, že nakoľko rovnakých častí je rozdelený celok. Čiže v našom prípade 16 rovnakých častí, na 16 rovnakých častí je rozdelený ten koláč. A táto jednotka, čo je v tom čitateli, tak to je vlastne ako keby tá časť, ktorá teba zaujíma, ktorú ty dostaneš napríklad. Áno? Či už by to bola jedna šestnástina, jeden kúsok z toho koláča, jedna tretina toho hokejového zápasu, áno, len tá jedna tretina by ťa zaujímala a tak ďalej a tak ďalej. Hej, čiže čitateľ, zlomková čiara, menovateľ. Menovateľ udáva, na koľko rovnakých častí máme rozdelený celok, čitateľ ti udáva, koľko tých častí z toho celku ťa ako keby zaujíma. V rámci toho zápisu, ešte keď zapisuješ zlomok, tak by si to mal mať všetko ako keby vycentrované do stredu. Áno, aby sa ti nestalo, toto dajme tomu, že by bolo správne, hej, aj toto, ale aby sa ti nestalo to, že napríklad máš ten zlomok zapísaný takto. Alebo by si ho mal zapísaný takto. Hej? Tie čísla, ktoré tam máš, tak musia byť pod sebou a mali by byť ako keby vycentrované na stred tej zlomkovej čiary. Hej? Čiže takto. A zase, tie rozostupy medzi tými číslami a tou zlomkovou čiarou by mali byť plus minus rovnaké, aby sa ti nestalo napríklad toto, hej? Že by si mal napísané. Hej? Čiže takto áno, takto áno, takto nie, pretože to nemám vycentrované. Tu je veľká medzera, toto zase mám nejakým spôsobom pomerne blbým, keď to tak poviem, zapísané. Hej, čiže vycentrovať na stred a nechávať približne rovnakú medzeru. Ako tie zlomky budem nejakým spôsobom čítať? To už som tuto nejakým spôsobom naznačil. Hej, toto by bola jedna, ale nie nejaká dvojtina, ani dvatina, ani dvetina, ani nič podobné, ale vieš, že keď delíš celok na dve rovnaké časti, tak sú to polovice. Toto jedna štvrtina. To číslo, ktoré máš v čitateli, tak prečítaš v podstate klasicky, ano, ako si sa učil,
A to číslo, ktoré máš v menovateli, tak si musíš predstaviť, že na koľko častí je ten celok rozdelený. Keď ho rozdelím napríklad na 6 rovnakých častí, tak to budú nejaké šestiny. Na 200 častí nejaká dvestotina, hej? Na, čo ja viem, 25 častí, 1/25 a tak ďalej, áno? Tento zlomok by som prečítal ako 2 šestiny. Tento zlomok by som mohol prečítať ako 3 pätiny. Tento zlomok by som prečítal ako 11 dvaciatín, tento by som mohol prečítať ako 17 osemnástin, áno? Menovateľ, nakoľko rovnakých častí máš rozdelený celok, čitateľ, koľko z tých častí ťa ako keby zaujíma, koľko si vezmeš, koľko je tých tvojich, áno? Čiže to je zlomok. Čitateľ, menovateľ, zlomková čiara, centrujem to na stred, nenechávam tam zbytočné rozostupy a ukázali sme si aj, ako sa zlomky čítajú. Ja vám ďakujem za pozornosť, budem sa na vás tešiť v ďalších výučbových videách. Majte sa zatiaľ pekne, milí žiaci, študenti, kolegovia, rodičia a všetci, ktorí toto sledujete. A ak to sledujete a chcete ďalej, tak pokojne dajte dole odber, aby vám žiadne výučbové video neuniklo. Majte sa pekne, ahoj.